Priatelia, dnes tu máme toto GLS, kde sme sa kompletne postarali o celopoleb auta, do keramiky išli všetky kožené časti, sklá, všetky plastové časti a samozrejme tiež aj kolesa. A poďte sa pozrieť, ako to prebiehalo. Ak aj vy máte záujem ochrániť svoje auto a chceli by ste o tom vedieť viac, neváhajte nás kontaktovať, spoločne pripravíme cenovú ponuku na mieru úplne zadarmo.